Je 10. októbra, vonku okolo 10 stupňov Celzia a ja som sa rozhodol, že idem odznova naštartovať svoju otužileckú kariéru, pretože pred 6 rokmi, kedy som aktívne otužoval, mám pocit, že som sa cítil o niečo lepšie, bol som zdravší, či už fyzicky alebo psychicky, a tak idem otestovať, či to bolo tým, alebo je to už proste tými rokmi. Takže som veľmi zvedavý, čakám na môjho kamaráta Luba. Musím začať prakticky úplne od začiatku a nemôžem ísť do tých extrémov, v ktorých som skončil pred 6 rokmi, pretože by som dostal poražkinel. Hovoríme teda o zamrznutých jazerách a teplotách minus 10 a nižšie. Nazdar, hochu. Nazdar. Tak co? Máš plavky? Či ideš v slipoch? Ty vole, pozri tu. Chodíme na hoľáka. Čo mám za žmolky na tomto? S čím to bolo v práčke? S kokošpanielom? Ty kokos. S rúžavým kokošpanielom. Dneska príjemné. Počasie celkom, ne? Čo by si nám povedal k tomu? No poviem tak, Ty už otužuješ 37 rokov, som počul. 37 rokov, áno. Už v bruchu ja som začal ešte, keď tu tieto kačky tu ešte neboli vtedy minimálne. Vtedy tu boli nosorožci, ne? Vtedy tu boli nosorožci a vlastne vrtali také diere, aby... To boli vlastne zamestnanci kameňolomu. Zamestnanci kameňolomu, ktorí vlastne toto celé vytvorili. No. Bude fajnúčka voda už, ale ešte to nebude úplne ako v ľade. Nebude to košer? Hlavne uvoľnený, treba ísť do vody. Pohodička, nenapínať sa. Jasné. Rukavičky a toto nenosíš? Práve, že toto je pri otužovaní najdôležitejšie, že nenosí to pánky a rukavice, lebo tu sú tie najtenšie nervové zakontenia v prstoch, ktoré potom sa ti práve neprekrvia. Voda super. Jak v Bahrajne. Kde? V Perskom zálive. Som tam bol na dovolenke, kamo, a keď som vošiel do vody, tak som necítil nič. To bolo proste jak moč. Ty kokos. Ale už prituhuje, čím som... sa vôbec úplne. Hej. Hlavne ramena uvoľni. Ale ruky vonku z vody, hej? Ja idem plávať. Ja nejdem plávať. Ja sa s tvojim dovolením len namočím, hej? Keď chceš sa len namočiť, tak normálne, keď nechceš, aby ti to zasiahlo daj ruky, tak keď si čupneš ruky, daj na stehna. Zo stehen ti ide najviac teplo. Ti to bude trošku ohrievať. Ešte raz, jak? Lebo mi vyplo mozog na chvíľu. Čo? Že sa ponoríš a ruky si dáš na stehna. Zo stehen ti je najväčší sval v tele, ti ide najväčšie teplo z neho. Takže normálne ponoríš ruky a dáš na stehna. S tým, že normálne sa nadýchni a s výdychom pod do vody, úplne ramena dole, úplne uvoľnené celé telo a dýchaj len nosom úplne jemnučko. Sústreď sa nádych, nenapínaj sa vo vode, vôbec nesmieš ísť takto do vody, lebo tým si robíš iba zle. Koľko môže mať stupňov táto voda, už keď máš taký odhad približný len? Podľa mňa bude mať takých 15-16. 15-16 to je dosť ešte. A koľko je taký, že extrém už? 2 stupne. 2 stupne. To možno bolo vtedy v tom jazere, čo som bol pod ľadom, hej? Už pod ľadom, keď si, tak tam je väčšinou tak 2 stupne, 3 stupne, 4. Tam som si už ani nohy necítil, som nevedel, či stojím na bahne, alebo na kameňoch vôbec. Ono potom je také znamenie, že keď ti začnú, práve preto je dôležité mať ruky vo vode, lebo keď ti tu začnú brnieť už prsty, alebo keď ti tak krehnú ruky, že už cítiš, že veľmi pomaly ich dokážeš s nimi hýbať, tak vtedy treba ísť von z vody. Aha, jasné. A nesmiete začať klepať vo vode, hej. Keď ťa už klepe vo vode, tak už proste to je signál, že telo to nejakým spôsobom nezvláda, radšej treba ísť vonku. Dobre, super. Aj keď to je nejaký krátky čas, hej. Dobre, tak chod si ty zaplávať, ja sa možno pridám, ale ešte sa skúsim trošku aklimatizovať, predsa len tých 6 rokov. A to je, počuje, to je naozajstná lábuť, alebo to je nejaká bojka iba? To je tento. Je to bojka, hej. Alebo stacionárny radar. To som povedal, dačo vtipné, nič ma nenapadlo. Je možné, že to je stacionárny radar, lebo je tu povolená rýchlosť iba 5 km za hodinu. Dobre, bráci, idem ja vyskúšať ísť dole trošku. Úplne s výdychom uvoľnený. Úplne sa vyčiluj. Myslí na dačo pekné. Brinzové halušky. No, že nie je to také hrozné, ako som čakal. Zatiaľ
v pohode, tep, nič moc. Super. To je na začiatok teraz pre teba po takej dlhej dobe originál voda. Hej no. Tu si tieň a tam je, ale tam je akože brutál voda, kokos. Ale aj tu je akože čistá tá voda, ty kokso. Je čistá, lebo v lete sa tu chodí veľa ľudí kúpať. A preto je čistá, lebo sa tu veľa ľudí chodí kúpať. Keď si vo vode v pokoji, tak si telo vytvorí takú vrstvu okolo seba však teplú, že je to iné ako keď plávaš. Hej, lebo jasné, to je taký rozdiel je napríklad v tečúcej vode. Áno, presne, tečúca voda je úplne pocitovo niečo iné ako jazero. Ja som prekvapený zo seba, že nemám ani zvýšený tep, ani nedýcham jak blázon, lebo čo si pamätám vtedy, keď som vkročil do takejto ľadovej vody, tak proste z prvej som začal dýchať. Telo, lebo niečo sa deje v tele a telo automaticky vytvára takú obranu, hej, že pre človeka je prirodzené začať to, že sa napne a presne a toto začne robiť a to je najväčšia chyba. To je chyba. Potom som sa nejakým spôsobom uvoľnil, už bolo fajn. Preto do vody máš ísť úplne vyčilovaný, ukľudnený, tá voda je studená, ona iná nebude proste, vieš to. Hej. Ani ja iný nebudem. Sme sa stretli. Ja a voda. V pohode, akože koľko som tu už? Minútu, dve? Čo si, viac. Už viac? Už 3-4 minútky sme tu určite. No, tak to je celkom fajn na začiatok. Potom môžeme ísť vyskúšať ešte stále niečo extrémnejšie, až sa ocitneme v Grónsku. V Grónsku na... S týmito. Tuňakmi. Sú tu nejakí moji ľudia? Keď vychádzaš z vody, tak v podstate, lebo tie šľachy a svaly, oni sú tak skrehnuté, že keby si začal rýchlo behať alebo rýchlo dačo robiť, tak sa môžeš zraniť, si môžeš natrhnúť sval, šľachu, hocičo sa môže stať. Tak by si sa mal proste len tak pomaly hýbať s celým telom, je taký horse stance sa to volá. To si v takom podrepe a v podstate sa hýbeš, otváraš... To je odvodené od toho Horsta, ne? Čo z teleshoppingu je. Horst Fuchs. To je ten moderátor. On bol nejakých 5 minút, ty sa máš zahrievať a keď cítiš, že už to telo je v pohode, tak osušiť sa utierakom len tak prikladaním, hej. Že ty nemáš, lebo ty máš tie pory úplne zavreté. A ty keď to začneš šúchať, tak oni sa naraz otvoria, hej. A to zase môže spôsobiť taký nepríjemný šok telu. A ty by si sa mal len tak utierákom len tak jemne, lebo aj tá pokožka je citlivá vlastne z toho chladu. Oblečieš sa a keď sa oblečieš, tak ešte nejakých 5-10 minút zase sa trošku zahrievať, to už môžeš si aj pobehnúť a takto. A toto ľudia väčšinou nerobia a potom sa divia napríklad, že dlho im je zima po otužovaní, lebo tá triažka väčšinou prichádza až potom, keď ty sa vlastne zahreješ, hej, lebo ten chlad sa dostane do tela potom neskôr. A ľudia sa potom čudujú, že napríklad vojdu rýchlo do horúcej sprchy, keď prídu domov, bo im je zima a potom im je ešte dlho zima, lebo to je nesprávny postup proste. A navyše, akože to asi je veľmi ojedinelý prípad, ale môže sa stať, že ty spôsobíš taký šok telu, že človek, ktorý má slabšie srdce a zrobí po otužovaní to, že rovno vlezie dať do horúcej sprchy, tak normálne mu srdce odjebe, vieš. Ty kokos. Hej, no to treba pozor dávať. Sme tu riadne dlho, ty vole, to som nečakal. Kľudne pomaly vonku. Ja ešte zvládam, akože nič mi nie je. To bude asi tou tukovou vrstvou, čo som nazbieral. Môže sa ti vytvoril aj teraz vo vode. Ono sa aj vytvorí, jak sa to volá, už nerozumiem sa presne do toho, ale viem, že otužovaním sa vytvára nejaký hnedý tuk, sa to volá. Že my to máme vlastne ako ľudia prirodzene pri narodení, ako deti. Ten tuk sa vlastne, on ti nejakým spôsobom ochraňuje telo, aj orgány, aj všetko. A počas života sa ti vytráca. A v podstate to otužovanie ho vytvára naspäť nejakým spôsobom. Ale neviem ako. Možno nejaká obrana. Obranný mechanizmus. A však nám niekto napíše do komentárov. No. Ono vlastne je aj dosť rozdiel, keď ideš z vonkajšej teploty 10 stupňov do 10 stupňovej vody, ako keby bolo 30 stupňov a ideš do 10 stupňovej vody, však ono je ešte to šok. Paradox, že v zime napríklad, keď je vonku, ja neviem, minus 10 a viac, a ty vojdeš do vody. Menej sa hovorí. Už keď si pod nulou. A potom zistíš vlastne, že vojdeš do vody a tá voda je teplejšia jak ten vzduch, hej. Hej, že ti tam je príjemnejšie.
Možno to vyzerá, hej, pre verejnosť nejako smiešne, ale na to, je to fest dobre na to zahriatie prvotné, vieš, že... Ale počkej, toto mám robiť teraz? Keď chceš. Ja som myslel, že to vo vode, akože máš robiť. Nie, to je potom... Aha, teraz to mám robiť, hej? Dobre, takže tak. Hej, presne toto. Aj do podrepu, hej, tak mám ísť. Lebo ty vlastne teraz používaš tým, že si v podrepe, tak sa ti napínajú svaly na nohách. Robíš úplne pomalé pohyby, žiadne rýchle. Hej, že žiadne kliky a toto. A hýbeš celým telom, hej, lebo hýbeš sa do boku, hýbeš chrbtom, hýbeš rukami. OK. Hýbeš nohami. No, tak to už je také... A ty budeš postupne cítiť, lepšie je to cítiť už, keď je fakt tá zima. Hej. Počuj, ja teraz normálne cítim, že mi je teplo. Hej. Chápeš? Toto je tá krása na tom otužovaní. Mohol som si ja nezobrať uterák. Mi to vôbec nenapadlo. Ja som si myslel, že tu bude fén. Niekde. Vieš čo, v servise je teraz. Tak som prekvapený zo seba, že po 6 rokoch mi to nerobilo nejaký problém, aj keď to nebol úplný extrém, ale vydržal som tam koľko? 5 minút? Možno? Viac sme boli. Aj viac. Podľa mňa sme boli 7-8 minút. No, tak to je, myslím, že fajn. Viac, lebo však sme sa dosť zakecali. A ani zuby nedrkocem, nič. Paráda. Ani nechcem sa pozrieť, že čo tam mám teraz dole. Vlastne nič tam nenájdeš, vieš. Mne je akože normálne teplo. Dobre. Ja by som si tu normálne teraz dal deku a sa opaloval. A piknik. Hej. Segedin. Šli zmolky aspoň? Hej, už tam není kokor španiel, ale Labrador čierny. Takže prvá otužovačka za mnou. Čo povieš, dobre? Dobre som to dal? Podľa mňa si to dal na pána. Hej? Ani som sa... Keď sa teraz dobre cítiš, že to je teplo. Nie, je perfektné. Super, tak to som rád.